Nadace Tomáše Bati uvádí podcast Inspirace Baťa. Dnes s Gabrielou Končitíkovou a jejím hostem. Partnerem podcastu je společnost Fosfa AS. Krásný den, milé dámy, milí pánové. Mé jméno je Gabriela Končitíková a vítám vás u podcastu Nadace Tomáše Bati Inspirace Baťa. A někteří, kdo se díváte i s videem, tak vidíte, že tady dnes máme hosta, teda velmi krásnou, milou slečnu, paní už teda z Bratislavy. Já tady vítám Lenku Mihalovou. Ďakujem pekne. A vy, kdo nás teda posloucháte, tak dnes to nebude jenom se mnou, dnes to bude i s hostem a bude to s Lenkou. A Lenka je velmi speciální host, protože si myslím, že se teď s Lenkou známe tak 28 hodin. Asi áno. Fyzicky áno. Fyzicky áno. Protože jsme se potkali vlastně včera. A to de facto náhodou, kdy já jsem se tady zastavila, když byly sobotní prohlídky, že pomůžu Jakubovi a kolegům s prodejem gift shopu. A přišla prostě slečna, která jako, a tak si bych jí podepsala tu 2, říkám, že podepsala. A tak jako někdy, když mi tak jako píšete na ty sociální sítě, tak já to moc nestíhám číst a ne vždy na to reaguji, ale včera jsem si od Lenky přečetla zprávu, že jestli by bylo možné, že bychom se večer potkali. Protože Lenka měla taky speciální víkend tady ve Zlíně, ale ten o nás se přiblíží sama. A já vždycky říkám, že je spoustu věcí skvělých, když je tak jako necháte jenom plynout, a to já mám na těch baťovinách taky ráda, že když vlastně jako nemáte důvod, proč říct ne, tak to zkuste. A mě to vlastně včera tak jako do života právě přivedlo Lenku. A pro mě to bylo úplně fascinující, že někoho dokážou ty baťoviny takovým způsobem bavit a dokáže je tak vnímat, tak jsem jí požádala, že než se vrátí zpět do Bratislavy, jestli by se stala hostem podcastu Inspirace Baťa a přiblížila to své potkání se s Baťou. Protože Lenka, a už jí předám slovo, velmi naplňuje jednu moji myšlenku od začátku. Jak když jsem začala studovat Baťu, a už je to opravdu pár let, tak já si úplně pamatuju ten moment, kdy mě začalo vrtat v hlavě. Říkám, ale teď to není pro podnikatele, to není jenom pro manažery. Říkám, teď ten Baťa je úplně super, například pro maminku na mateřské dovolené. Áno, presne pre mňa. A Lenka je maminkou na mateřské dovolené, a to dokonce dvojčátek. Jak jsou kluci staří? Majú rok a 3 mesiace. Mají rok a 3 měsíce. A pro tebe ten víkend ve Zlíně bylo poprvé, kdy jsi od nich jela na noc pryč, No že? a na noc, a ešte keď rátam tehotenstvo, tak vlastne skoro po 2 rokoch som odišla na takéto, že 3 dní z domu preč, takže je to moje poprvé akoby znova. Co tě k tomu vedlo a proč Zlín? Ja som sa potrebovala už niekde nabiť, vyvetrať z domu, zmeniť prostredie, proste neriešiť deti, bývanie, bežný domáci chod, všetko toto. Potrebovala som sa niekde poriadne nadýchnuť a už mi nestačil k tomu len náš balkón v našom byte, kde chodím každé ráno na pol minútky sa rozdýchať, ale potrebovala som zmeniť úplne perspektívu môjho pohľadu a rozmýšľala som, že samozrejme s manželom, že kam by som mohla ísť na také 3 dni, aby to bolo pre mňa také aj relaxačné, aj aby mi to niečo dalo, aby to nebolo len také blomcanie hore dole po uliciach, ale aby to malo také niečo pre mňa hlbšie. A ja som išla si tie podcasty, stále hovorím, ja idem do Zlína, ja idem za tým Baťom, ja sa tam musím proste dostať, ja tam budem chodiť, čítať, pozerať hore dole a presne to som urobila. Zabrala som auto a šla som. A máš ty za sebou ten 3. den Áno, ve Zlíne? toto je môj posledný deň a som smutná, že už je posledný, bo už som všetko prešla. Už dneska som nemala čo prechádzať, tak som len čítala 2 a si hovorím, že keď tu prídem znova aj s manželom, aj s deťmi, zase si to všetko prejdem a zase im to všetko musím ukázať.
A užila si to ten baťovský Zlín? Veľmi úplne. Ja som včera ani zaspať nemohla, lebo ja som bola tak excitovaná aj z toho nášho stretnutia, aj z celého toho dňa, čo som vlastne všetko videla, čo som počula, čítala. Všetko mi to tak behalo tou hlavou, že ja o 3:00 som ešte pozerala do plafónu a si však si prišla relaxovať, tak zavri tie oči a spí. No ale nedalo sa. Proste splnilo to svoj účel oveľa viac, ako som očakávala. V podstate som nemala žiadne očakávania. Neočakávala som, že dobre, tak teraz si tu super oddychnem a prídem domov. Nemala som, lebo už som si tak povedala, že nikdy nechcem nič očakávať, aby som nebola sklamaná a nemala som žiadne očakávania a bolo to akože, splnilo to účel veľmi. Tohle nikdy teda ty se spotkala s tím Baťou? Úplne náhodne na Instagrame, podľa mňa som len videla nejaký príspevok od nadácie Baťa, alebo ja už si to presne nepamätám a potom som si ťukla na podcasty pri kočikovaní a vtedy si sa stala mojou najlepšou kamarátkou, lebo ja som si išla podcast za podcastom 3 hodiny v kuse. Akože každý jeden za druhým a proste ja normálne som sa zlostila, keď sa niekto ku mne pripojil ku kočikovaniu, lebo ma vyrušoval. Ja som si išla proste svoje tempo a ma to normálne obťažovalo a si hovorím, že nerozprávajte so mnou, s nikým sa nechcem rozprávať, ja tu mám teraz proste úplne nabušené proste také informácie to boli pre mňa a taký ťuk za každým a sa ma to tak hrozne dotklo, že sa to vlastne ani nedalo pre mňa vypnúť. Takže som sa zlostila, keď sa chlapci zobudili. Co tě na tom tak zaujalo? Protože oni jako někdy jsou i takové jako přísné a tvrdší a podobně. Že každá tretia veta sa ma dotýkala. Že sa ma týkala a nielen mňa, ale proste takého môjho života, ľudí v ňom, situácie, ktoré som riešila a vôbec to nebolo spojené ani s biznisom, ani s kariérou, ani vlastne sa to okolo tohoto vôbec ani nešlo, ale bolo to, či sa tam riešilo proste naozaj nejaký biznis plán, nejaká, ja neviem, proste tí referenti alebo všetko sa nejakým spôsobom sa ma dotýkalo, lebo som buď, že riešila v minulosti nejaké také veci, alebo si hovorím, že tak by som to chcela riešiť. Tak proste vždycky sa ma to dotklo. To je hezké. A ty vlastne četla i jedničku, ano. Inspiraci. Áno, potom som si hneď kúpila jednotku a môj manžel hovorí, že proste v kuse tento Baťa tuto u nás. Buď to máš knižku, alebo máš to v ušiach. Ja potom som mu to všetko mala strašnú potrebu povedať, že a také to je, a hen také to je. A on akože nemá preto také nadšenie ako ja. Tak on vždycky len, že dobre. Takže, ale keď som išla tu, tak on mi zabukoval ubytovanie. Ja som ani nevedela, že on mi to zabukoval. Mi potom povedal, máš na maile, tak si pozri, že kam ideš. A ja úplne, že to je hezká, že tě v tom takhle podpořil. Áno. On sice nie je fanúšička, ale podporuje mě, takže tak to mi stačí. Hezká. No mně se neskutečně líbilo, jak ty jsi mi povídala, že s ním sdílela tu Baťovu školu práce pro mladé muže. To som ho dosť vystrašila tým, no. To bolo akože, ja som mu to hovorila s takým úplne nadšením, že to proste je taký presne, a mne sa ten režim páči, všetko má mať svoje proste takú normu, poriadok, ideš, máš mať upravené vlasy, topánky, nechty, postiel, proste ja to mám naozaj tak rada, ja neodídem zo spálny, kým nemám popostelané. Môj manžel v živote nepopostiela postiel, lebo filozofia, večer si do nej ľahnem znova, ja ani sa naranejkovať nemôžem bez toho, aby som mala popostelanú postiel a som mu to pustila a hovorí, že to je čistý tyran, to je šikania, to je proste hrozné. Jak sa ti to môže páčiť? A ja úplne som skoro vyskočila, že ja to zbožňujem, ja by som tam hneď išla, aj na tú chlapčensku by som šla. Ale to úplně stejné řekla moje maminka, když vlastně dočetla, tehdy si myslím, že mladé muže, že to už bylo, že pro ně byly ty mladé ženy, pak ty mladé muže. A ona úplně říká, asi to nie je úplně pre každého. Jo, že já bych tam svoje děcko nedala. Říkám, ale to vydržela 3 roky, to ti srovnalo hodnoty. Toto, že ten čas je vlastne krátky a potom ten užitok z toho je do konca života neskutočne dlhý, takže mňa toto na tom veľmi baví. Že vždycky je to také, že najprv chvíľka trápenia, mordu a proste tohto nekomfortu a potom ten užitok toho komfortného života je strašne dlhý. Že se to prostě člověk naučí, no. A to je doteď, jako my máme vždycky takové jako kolikrát diskuze a buď tak, že se s někým potkám jak s tebou, anebo i na přednáškách a jako tají se ti lidé, jako čím to je, že ti absolventi té Baťovy školy práce byli jiní.
Říkám tak bezesporu i tím výběrem, protože fakt jako se pak už hlásili jako 1000, 10 000 a vybrali 1000 a z toho prostě maturovala hrstka. Říkám, ale pak i to, že ten člověk se naučí adekvátně prostě pracovat nebo efektivně s časem a ty úplně neřešíš nesmysly a umíš se soustředit na to důležité a vlastně i tou rutinou a tou disciplínou, tím pořádkem si ten člověk paradoxně jako ten život ulehčuje, no, že jako to není o tom, že jenom ty věci sleduje, ale ono mu to v tom životě funguje. A ja milujem rutinu, ja milujem robiť tie isté veci v tom istom čase, také tie, čo proste človek musí ráno vstáť, umyť sú zuby, blablabla, tak to mám naozaj, že ja to milujem, ja to dokonca najradšej by som robila, že 7:03 toto, 7:08. A co ti to vyvolává za... Strašný pokoj. Jo. Vlastne vôbec nemusím rozmýšľať. Idem jak robot. A to má na tom, že vlastne ja potom môžem rozmýšľať nad niečím na niečom úplne inom, lebo hlava ide iné, ale ruky a telo robia to, na čo sú proste naučené. A to má na tom, je to vlastne strašný kľud. Tobě by se líbilo u Baťu. Jo, já bych tam byla varená pečená. Ne, protože on o tomhle jako fakt mluví, no, že my spoustu té energie naší a toho času vlastně ztratíme tím, jak jako přemýšlíme nad tím, jestli se nám chce, nechce. Nechce sa mi, ještě chvíľku, ještě minutu. No, stejně tak... víš, že budeš muset jít. Áno, strašně to vyčerpávajúce. Nic efektivního. Já třeba fakt se musím odnaučovat scrollování sociálních sítí. No, Mě to samotné už vadí, že já přesně, a tak však za 5 minut, ale těch 5 minut je moc drahých, já už jich nikdy nezískám zpátky. A ono to není o tom, jakože jenom pořád něco dělat, ale že já taky s tou hlavou vedu pořád ty dialogy, jako to úplně nesmyslná. Ako mne tam, napríklad, ja som si už nastavila ten časový, že ma vypne. A si hovorím, že keď ma to vypne, už si to nebudem predĺžovať, stačí mi, pôjdem robiť niečo iné, ale proste je to, no ale to je závislosť. To je zase úplne iná podľa mňa šálka kávy, lebo to je už závislosť. No a to je tiež taký kríž môj. Máš nějaké třeba nějakou, já nevím, nějakou jakoby radu z těch baťovin, něco, co se ti líbilo, co jsi opravdu si tak jakože dala do života nebo s někým sdílela? No, všetko zdieľam so svojím manželom, takže on chudák, či chce, či nechce, tak ja idem proste toto. A ja neviem to podať tak asi, že konkrétne, ale potom, keď si o tom prečítam, tak si poviem, vy vlastne toto už robím, len som to nikdy nepomenovala. Alebo, neviem, tie také, že chvíľka tichá, prechádzka vonku a toto, že teraz počas tej materskej sa mi to veľmi tak akože vyplatilo, lebo vždycky som bola naučená zobrať si slúchatka, zobrať si knihu s tým kočikom ísť a potom si hovorím proste nič si nevezmem, budem len sledovať, pozorovať ľudí, pozerať, čo majú oblečené, aké majú tváre, ako sa tvária. Vždycky sa ku mne s tými dvojičkami niekto prihovorí, či ja chcem, nechcem, proste stále naozaj niekto sa väčšinou vždycky strašne milo, že sa prihovorí, ako sa máme a tak, ale sú to také, neviem to vymenovať, ale aj ten 888. Proste aj to sú také, že skončia tie deti, čo teraz vnímam ako moju prácu, tak skončia deti, idú spať a idem 8 proste nejaké svoje, dobre, nie je to 8, ale akože 8 svoje, potom ten spánok, takže snažím sa tie jeho princípy prispôsobovať na svoj život, ktorý vlastne teraz sa krúti okolo detí. A dá sa to i s těma dětma? Dá sa to, lebo tie deti sa nastavia na to a potom zo začiatku je to také ťažšie, ale oni potom, keď som napríklad že začínala cvičiť pri nich, tak to sa nedalo. Už keď som rozložila karimatku, to skákali hore, dole, po mňa, cezo mňa. A teraz už po tom, ja neviem, pol roku, tak už sedia, pozerajú, hrajú sa, že už akože si zvykli na to, že to robím a už mi im to nepríde také, že OK, teraz sa idem besniť aj ja, ale teraz oni to veľmi sú vnímavé tie deti a to je jedno, aký majú vek, takže oni sa prispôsobujú. To je hezká. Mně se totiž neskutečně líbí ta myšlenka, kdy já jsem to opravdu třeba už před těmi 16 lety říkala, teď ono je to super třeba pro maminku na mateřské. A mně se velmi líbí, že ty jsi to
potkala na té mateřské? No presne, a dokonca ty si to v jednom podcaste, myslím, že aj spomínala o nejakých tvojich spolužiačkách, alebo neviem kom na tej materskej. A ja hovorím, to proste, ja si myslím, že keď to počúva, a to som ja poslala ďalším 3 ženským, 2, čo sú na materskej, jednej, čo ešte pracuje a tak ďalej. A každá jedna mi povedala, že to je také proste, ťa to tak nažhaví, že nemusím ja len doma proste toto sedieť a čakať, kým deti zaspia, zobudia sa, navarím, ale môžem si kľudne v tej hlave, ja hovorím bublinkovať ten svoj život aj popri tých deťoch, nielen pre tie deti, takže to je podľa mňa veľmi také, že ťa to nakopne. Ty jsi to vzpomenula sama, to bublinkování. Ano. Já jsem pořád přemýšlela, jestli se tě na to zeptat nebo ne, protože to už je takové si jako... to včera? No včera, ne? Ale dneska budu. Ale když tím začala sama, tak přiblížíš našim posluchačům, co je tvoje bublinkování? Moje bublinkovanie je, že ja si samu seba predstavujem v rôznych pozíciách môjho života, ktoré budú o mesiac, o rok, o 10 rokov, o 15 a predstavujem si samu seba, že teraz už som tu a akože sa ma niekto zvonku pýta otázku, že napríklad poviem to na tom príklade, čo som hovorila aj tebe v tom tehotenstve. Každý večer, keď som sa vlastne sprchovala s tým obrovským bruchom, s tými dvojičkami a som si hovorila, že bože, ja som pribrala 23 kg, že jak ja toto zhodím, že som sa ani pri dvojičkách človek nemá úplne čas, že idem si teraz túto na 2 hodinky si neviem zabehať alebo čo, tak som si stále v tej sprche hovorila, že sa ma ľudia pýtajú, že ty jak dobre vyzeráš, ako si to urobila? A ja v tej hlave som si išla, že ja som všetko nechala v pôrodnici. A toto som si išla 9 mesiacov túto myšlienku. Ja som všetky kila nechala v nemocnici, ja som odišla na svojej pôvodnej váhe. A keď nastal ten pôrod a odišli sme z nemocnice, ja som sa vrátila domov a postavila som sa na váhu, tak ja som mala svoju pôvodnú váhu a všetko som nechala v nemocnici. Čiže tieto bublinky v sprche fungujú zaručene. Ale tak ty si tak vybublinkovala manžela, dvojčata. Áno, byt takisto, takže ja na to nedám dopustiť a všetkých s tým sa snažím vždycky nakaziť, lebo strašne to funguje. Fakt to funguje, len sa musíš proste sama seba v tom tak predstaviť, sa v tom tak ušuchtať a joj, dobre to je. Ne, to je úplně právě skvělé. Mě to tak jako rozsvítilo tu baťovskou myšlenku, kdy o tom mluví často, a nejenom Baťa, ale zejména personalisté firmy Baťa. Protože v těch pokynech pro osobní referenty, personalisty, tam je všude spoustu těch myšlenek, že to hlavní v tom životě je myšlenka, že myšlenka ovládá tělo, které potom jakoby koná prostě a pro ně to konat neznamenalo jenom, že jdeš a dáš někam skleničku, hrnek, ale přesně jakoby tvoříš si ten život, tu budoucnost, ja sa tu snažím realitu. vždycky samu seba predstaviť už v tej pozícii, čo chcem. Takže neviem, teraz by som povedala, že vymyslím si, chcem tehličky na bruchu, tak ja nebudem myslieť na to, že cvičím. Ja budem myslieť na to, že už proste mám tie tehličky, už mám tie tehličky a popri tom, že čo si robila? Že cvičkám si, alebo ja neviem, proste, že a hrozne ma to baví. A teraz, keď prišla som do toho Zlína aj vlastne preto, lebo už som bola tak strašne trochu rozhádzaná, že som si nevedela tie bublinky vytvoriť. Nebola som schopná, keby svoju osobu dostať do inej pozícii ako že som mama. Že stále proste nevedela som sa dostať do svojho tela a predstaviť si samu seba nejak inak. Takže, ale teraz už od včera si idem zase bublinky. Ale to je taky úplně skvělá věc, jak ty baťoviny říkají, že ta mysl si pamatuje, kdy a kde jí bylo dobře. A že je důležité v tom vždycky se trvat nějakou dobu, protože ono se to uloží. A jak se to uloží, tak ono tě to tam pak tahá zpátky. A ten pocit je hrozne príjemný, keď to proste, a keď sa to splní a tebe to ťukne, že tak potom si hovoríš, idem ďalej a už si dávaš proste väčšie a väčšie bublinky. To je hezké. Já mám pak na tebe ještě jednu otázku, co jsem se tak jako chtěla zeptat. Kromě teda bublinek, ty nám do toho takhle vběhly, ale mně se velmi líbí, jak ty máš ten přístup k tomu, který jakoby málo kdy zaznívá, a to je to, kdy třeba je i to Baťovo 10 ženám, tak on tam má na prvním místě mějte sami sebe.
A ono to málo kdy bývá třeba právě u maminek na mateřské, protože ti vlastně každý řekne, že na tom prvním místě musí být to děťátko. A my, aniž jsme se včera o tomhle bavili, tak ty jsi to říkala sama, že ses musela naučit dát sama sebe na první místo. Já ty děti ještě nemám, ale jak to funguje u těch dětí? Co se ti v té hlavě urodí, aby sis na to první místo dala sama sebe a přesto to nebylo tak, jak to může působit na některé lidi, že bys ty děti měla míň ráda. Protože já tím, že je nemám, tak já to neumím ještě úplně vysvětlit. A z těch baťovin si to čtu jenom, jak je to tam prostě napsané. A tam prostě je to xkrát i v tom tisku a baťovi desatero ženám, přednášky pro mladé ženy, tak oni ti řeknou, že právě proto, abys to dítě mohla mít ráda maximálně, tak musíš mít ráda sama sebe a na prvním místě sám sebe. A já si myslím, že pro spoustu z nás je to nepochopitelné a nejenom pro ty, co třeba děti ještě nemají, ale i pro ty, kteří je mají a jsou třeba vychováni v tom, že v momentě, kdy máš dítě, tak všechno musíš obětovat jemu. A máš zmysel života dieťa. U mňa to bolo, vlastne nijak som sa o to nesnažila a bolo to veľmi také prirodzené, že najprv som žena, potom som manželka a tak som matka. Od začiatku, aj keď sme sa veľakrát s manželom bavili na tému proste, ako, aký chceme byť rodičia, aká chcem byť mama, ako to chceme celé poňať, aby tie deti vlastne kopírovali to najlepšie z nás, tak hovorím, ja nedokážem vlastne žiadnu inú rolu v svojom živote zastať dobre, keď moja najprirodzenejšia rola, to je moja rola, že som žena, ja Lenka, nebude spokojná a nebude v pokoji a kľudná a nebude jej dobre. Nedokážem. A keď som to niekedy akože preskočila, že a teraz napríklad bol posledných tých 5 týždňov, to už som išla na hranicu svojho takého ja. Videla som, že som netrpezlivá, proste nemám nervy, rozhodila ma každá proste maličkosť. Proste poznáš to na sobe. Áno, hneď to poznám, že proste bola som taká, že vadili mi veci, ktoré predtým by som si ani nevšimla, že hrozne som bola v zlej nálade, že tu je neporiadok, tam je neporiadok, akože neporiadok mi vadí obecne, ale teraz sa človek viac má také, som na to bola až vysadená, že mi to vadí. A predtým, keď som v pohode, ako teraz napríklad, že už som naspäť, som sa nacúpkala k sebe, tak už sa aj teším, že aj keď budú neposlušní, alebo čo, aj keď to slovo nerada používam, tak to bude také, že nevadí. Proste, lebo ja som v pohode. Podľa mňa to tak nefunguje proste, že nefunguje ti prst na ruke, keď ti nefunguje rameno. Nedá sa to proste a ja neviem to tak a tie, čo to takto vedia, tak sa pýtam, ako dlho vydržia takto proste fungovať. A jak ty to poznáš, že to tam máš, jakože si splnila to Lenka žena v prvé řade? Ja mám také, akože hovorím tomu, svoje rituály a to je napríklad, že každé ráno idem, či je jar, leto, jesen, zima, vezmem si vodu a idem na balkón na 30 sekúnd proste sa nadýchať, rozdýchať, že som hore od 5, takže proste musím sa trochu prebrať a to je takých mojich 30 sekúnd. No teraz už mi chlapci buchajú na okno, tak už je to akože 15 sekúnd, ale idem a takže tam najprv sa tam sa trochu tak nájdem a potom ideme do toho tempa toho dňa a potom si robím také pravidelné, nielen ja, ale aj manžel, obidvaja sa púšťame na randička. Sami so sebou, ako spolu nie, lebo niekto s deťmi akože musí byť, takže buď ide on s kamarátmi vonku na pivo, na turistiku, alebo ja idem s babami vonku na nejaký drink, prejsť sa do kina, do knižnice, no to je jedno proste, ale pravidelne sa tak vzájomne púšťame, aby sme dokázali fungovať, že nielen ako rodičia, ale hlavne my dvaja ako manželia, lebo nemôžeš byť dobrý rodič, keď si zlý manžel, zlá manželka. Jak to, že se ti nestalo to, že by tě ta společnost vtáhla do toho, že děláš to špatně, prvně jsou děti, protože teď jsi prostě porodila, tak jsou děti. Je to velmi také, všetci ťa do toho takto nanominujú. Protože to bylo i v té době toho Bati, kdy jako on úplně, jako že mě třeba překvapilo, to jeho desatéro ženám, tak jak třeba jako, že zaznívá ta otázka, jestli mě něco překvapí v těch baťovinách, tak to desatéro ženám třeba úplně. Že on ho, myslím, publikoval v roce 27, 28 poprvé,
teď si nejsem jistá ten rok, buď 27 nebo 28, což znamená, že tomu muselo být nějakých 50, prostě 2, 1, jako to už má taky jako toho kus za sebou, jo, a že on ti řekne jako fakt 10 ženám, na první místo si dejte sama sebe. Vaše svěžest a vaše jakoby to nadšení pro život je to nejdůležitější potom i pro vašeho manžela a vaše děti. Podľa mňa už len to, keď ráno, keď počúvam niekedy tie na ihrisku človek kadečo počuje, umyla som si zuby o 4:00, ešte som neumytá, je 4:30, proste neexistuje. Ja musím byť proste pekná tým vizuálom kvôli sebe, kvôli tomu, že sa cítim lepšie. Ja sa proste vždycky navoňavkujem doma, proste trochu sa akože dám dokopy do laty. Proste fakt nevyzerám, že sa na mňa pozrie, že Ježiš, chudera, tam má dvojičky. No keď toto by mi niekto povedal, mne sa zrúti svet, pretože ja robím všetko preto, aby som proste ani tak nevyzerala, ale nie kvôli ostatným, ale kvôli sebe. Ale proste ja sa takto nechcem cítiť, že všetko som obetovala pre svoje deti. Ty si matka, ty nie si obeť. Proste takže to je také, tak prirodzene to nejak v našom tom celom rodičovstve ide, že najprv ty a potom aj v tom lietadle najprv dáš tú kyslíkovú masku najprv sebe, potom dieťati, nedávaš ju najprv dieťaťu, takže takto to. To jo, jakože já tě za to úplně obdivuju, protože to tak vždycky probírám s tou mamkou. Říkám, ty až budu mít ty děti, jako abych stíhala tohle. A ona mi vždycky říká, no, když budeš štít, tak budeš stíhat. Áno, to je presne o tom, keď chceš. Ako chceš, tak si to zariadiš. Proste presne tak, keď nechceš, hľadáš dôvody, keď chceš, hľadáš spôsoby. Takže či proste to je úplne jedno, či si vymyslíš, že pre teba je priorita mať umyté vlasy, alebo že popri tom chceš pracovať, alebo ja neviem čokoľvek si človek môže vymyslieť, alebo chceš naštartovať nový biznis, lebo materská, proste si mám trochu času, tak proste chcela som začať čiť, tak chceš začať čiť, čokoľvek si vymyslíš a naozaj to chceš, tak ten priestor, keď máš partnera, samozrejme toto je podľa mňa asi najdôležitejšie, že mať partnera, ktorý to chápe, ťa v tom podporí a vidí vlastne to, čo chcete v sebe vidieť vzájomne, že aj on tiež nie je len otec a príde z práce a prvé čo hodí tašku a teraz čo s deťmi rýchlo jedno s druhým. Ahoj, ako si sa mal v práci, čo bolo, niečo bolo fajn, čo sa stalo a potom proste, dobre, však deti, áno, ale najprv musí byť aj on v pohode. To je hezká. jako moc, protože jako to se málo kdy slyší, jo, že jako většinou to máš takové, jako teď jsme rodiče a prostě skončil ten život a to je třeba další taková, jako vždycky zásada z těch baťovin, že nejdůležitější v tom životě potom, co máš ten vztah sám k sobě, tak je najít toho dobrého životního parťáka. Tak už teď víme od tebe, jak máme si ho vybublinkovat. Áno, radím. Radím, odporúčam. A veľmi konkrétne, nie výzorovo, ale to, ako ty sa pri ňom chceš cítiť. Že sa chceš cítiť proste kľudne, pokojne, že sa tešíš domov, že sa ponáhľaš zo zastávky domov, lebo vieš, že ten muž je tam doma. A to je jedno, či ťa čaká z večerou alebo má vyložené nohy, ale je tam a ty sa tešíš k nemu, takže to si treba. Pomohly ti třeba ty baťoviny i v některém chápání třeba některých životních otázek, něčeho? Väčšinou také tie medziľudské vzťahy. Tamto ja mám také, že nie že komplikovanejšie, ale ja som, že mi hovoria niektorí, že som strašne prísna, že proste ja, keď sa mi niečo nepáči, postavím čínsky múr a dovidenia. A ten Baťa proste aj tam... Ale mi to tak jako nepůsobíš, jo, protože já když jsem i teda Kubovi potom, že on mi říká, no a jako jestli večer přijdu na ten koncert a to a říkám, že ne, že jdu jakože ven a on mi říká, s kým? Říkám, no to neuvěříš a on říká, jo, to ona byla taková milá, že? Říkám, jo, jakože, takže na nás zapůsobila se jako jinak. No tak to som rada, ale ja to mám tak, že si myslím, že všetci rozmýšľajú ako ja. Že proste všetci majú v hlave to, čo tú predstavu života, čohokoľvek ako ja. A tí, čo to nemajú, čo je prirodzené a normálne, tak ja tomu proste nechápem. A ja ich chcem tam dotlačiť do toho, že aj ty chci toto. A to je to, čo proste, keď si čítam tie baťoviny, tak veľakrát mi povie, že ty nikoho nemôžeš nikde tlačiť, ty tu maximálne seba potlačíš, alebo proste sa toto, ale
nikoho nepresvedčíš, aby chcel niečo viac od seba, od sveta, od čohokoľvek, keď on sám proste to v ňom niekde neťukne. Takže to sa učím proste pochopiť, že všetci sme iní, nemusíme všetci chcieť to, čo chcem ja a to je pre mňa akože strašne ťažké. Ale tie deti sú dobrí takí akože cvičiteľ, lebo si hovorím, nemôžem ja toto deťom robiť, že budem ich tlačiť, lebo ja chcem. Ukludním sa, ty nechceš, najprv musíme pochopiť, čo chcú deti a potom to nejak formovať. Takže s týmto mám akože problém, nazvem to problém, ale je to proste príležitosť na nejaké, aby som sa v tom vedela hýbať a posúvať. Hele, já myslím, že i Baťa tohle začala řešit až po své 50, že do té doby, mám čas. Jo, do té doby, jako on to měl taky, že přece všichni musí chtít růst, tvořit, toto ja zapracovat na sobě. A pak vlastně jako pochopil, že jako spoustu lidí ne. No. A to jenom, a ty důvody jsou různé. Od toho, že se ti nechce, že se bojíš, že to třeba nepotřebuješ, jo. A toto je pre mňa že niekto povie, že to nepotrebuje. A to je asi to hezké na tom světě, že jsme každý jiný, no. A on vlastně opravdu až po té nějak své 50 se dostává do fáze, jestli chceš, já ti ukážu jak. Ale jestli nechceš, já tě nikam tahat nebudu. Ty jsi ještě včera řekla jednu úplně skvělou věc a mě to pak úplně tak jako vedlo nad tím přemýšlet, když jsem si říkala, aha, to taky jako dává úplně smysl. A protože u těch baťů oni přestali potom zaznamenávat to, proč ta chyba vznikla. Oni už vždycky jenom mluvili o tom, jak je to správně, ne jak o tom, že je něco špatně, takže oni už pak jakože neměli prostě jenom, oni už potom měli jenom, jak kdyby neměli tu chybu prostě oprav a tady těch hlášení, ale jen těch správných řešení. Aby se ti tam vůbec neukládali nějaké ty strachy, obavy z toho, že něco děláš špatně. A ty jsi mě úplně včera fascinovala tím, proč ty svým chlapcům neříkáš jako pozor, schod, spadne. Aha, áno. Tak ještě tohle, kdyby s náma nazdílela, protože to mi přišlo úplně, říkám, jo, to je geniální. Ja som niekde čítala, teraz už neviem presne v akej knižke, že vlastne rozum nedokáže si nepredstaviť, nemôžeš ty hlave zakázať, no poviem ti proste, nemysli teraz na tieto dvere, no proste nedá sa to, jednoducho hlava nepozná slovo nie. A tie deti, oni ti nerozumejú, že to je proste áno, nie. Oni len počúvajú to, čo hovoríš a oni to robia. No a ja mám našťastie jednu takú veľmi dobrú kamarátku, tú kočikárku, ona je na to úplne, že vysadená. Ja si ešte stále v tom akože takže tápem a sa učím to hovoriť tak, aby to bolo dobre. A že máme schod a teraz ja by som za normálnych okolností, kebyže si nedám na to pozor, tak poviem, pozor, spadneš, dávaj pozor. A toto akože už sa učím to nehovoriť a už to nehovorím. Už hovorím, že opatrne schod. A to dieťa už presne vie, že si má čupnúť, má si zacúvať, zliesť z toho. Lebo kebyže mu poviem, že spadneš, čo som zo začiatku aj akože hovoria, no vždycky spadli. Vždycky spadli. Neles, už sú hore. Proste na gauč je na sedenie. Napríklad to sme mali tiež zo začiatku, že nelez na gauč. A teraz hovorím, gauč je na sedenie. Tak už keď vylezú, tak si tam hneď sadnú. Že také postupné, také úplne, že maličkosti, ale je to proste, toto je veľmi ťažké, lebo z 5 pokusov sa ti to 3-krát podarí a 2-krát proste a už... tak to je úspěch. Ale je to veľa rozmýšľania. A taková otázka na závěr. Proč bys doporučila ten podcast Inspirace Baťa například dalším maminkám na mateřska? Pretože sa v tom nájdu. V každom dni svojej materskej alebo nematerskej nájdu niečo, čo mali rovnaké s tým Baťom. A podľa mňa úplne každý a ich to tak, že presne ich to proste nakopne, že si povedia, že môžem, prečo by som nemohla? No nech mi niekto povie, prečo by som nemohla. Môžem ja. A proste, a to je veľmi také, lebo pri tých maminkách si myslím, že veľa vecí ľudí povie, že nemôžete cestovať, nemôžete, proste čo tam s deťmi doma sete, že veľa sú také veci, že sa zakazujú, lebo teraz máš deti, venuj sa tým deťom, bude v takom pokoji, kľude, bezpečnosti, ale prečo nie? Keď proste si schopná, vieš, že si schopná, veríš sebe, tak sa naštartuj a choď. A myslím si, že tie baťoviny a tie podcasty sú vždycky také, že ťa to tak, fakt, že ťa to kopne a spieš, môžem.
a na druhý deň už si píšeš to-do list, čo si idem kúpiť, aby som mohla začať robiť keramiku doma. Proste fakt, to sú takéto maličkosti, ktoré ťa podľa mňa strašne posúvajú. Máš pravdu, no. Já vždycky jako říkám, že i u těch baťů nikdy nic velkého nevzniklo, že někdo přišel a řekl, to bude velké, dá se do toho tolik peněz a až bude ideální čas. Říkám, ne, to tam vzniklo za pochodu, z maličkého, z ničeho, že se jeden člověk rozhodl. A ono prostě, to je tam ta myšlenka. No. Leni, já ti moc děkuju. Já se těším, až vybublinkuješ všechny ty ostatní věci a až se třeba tady v podcastu potkáme za rok, klidně už i s kluky. Je to hezké, že teda jako moc zdravím manžela, ať to zvládá. Mě vždycky velmi líto těch partnerů, kdy na tom jako si tak jako uskočí jeden, byť jako manžel nebo manželka. Takže možno sa chytí, zatiaľ sa nechytá. Ale je hezké, že ti to nezakazuje, že ti v tom nebrání. Jo, ale jako jestli to slyší horem dolem, takže ho zdravím a že se omlouvám. Odozdám, děkujem pěkně. Moc krát ti děkuji, že jsi přijala pozvání do podcastu, i když vím, že to máš časově nabité, ještě tě teď čeká cesta do Bratislavy. A velmi ti za to děkuji, protože mě samotné to velmi pomohlo vidět, kam ty podcasty dopadají do toho reálného života těch konkrétních jednotlivců. Takže to já jsem říkala, že doufám, že půjdeme v Bratislavě na kafe. Určitě, děkujem velmi pěkně. Taky děkujeme vám, naši posluchači a diváci, že jste s námi zůstali do konce podcastu, takže fandíme všem maminkám na mateřské, já to říkám každý rok, že doufám, že příští rok rodím, takže já už jsem se tady to pozbírala, rozumím, jak k tomu přistoupit po baťovsku, tak nějak normálně a těšíme se na vás někdy příště u dalšího dílu podcastu Inspirace Baťa. Díky moc. Pokud vás téma Baťa zaujalo a rádi byste se o něm dozvěděli víc, sledujte naše sociální sítě. Najdete nás na Facebooku, Instagramu i na YouTube. Partnerem podcastu je společnost Fosfa AS.